Búrka sa skoro ráno prehnala aj Banskou Bystricou. Voda z kanálov sa vyliala na cesty aj do podchodov. Oveľa vážnejší problém však riešia obyvatelia paneláku na sídlisku Sásová. Potrhalo im rúry na odvádzanie dažďovej vody a tá im zaplavila celý dom. Priamo na mieste bola Katarína Kováčiková. Prietrž mračien spôsobila obrovské problémy obyvateľom tohto paneláku v Banskej Bystrici. Vodu mali nielen na chodbách, ale aj v bytoch. Ľudia sa zobudili krátko po 5 ráno na to, že sa po schodoch doslova valí voda. Na chodbe jej bolo zhruba po členky a cez prahy sa dostala až do bytov. Všetko spôsobili tieto rúry, ktoré slúžia na odvádzanie dažďovej vody. Počas ranej búrky popraskali a voda nemala kadiaľ tekať. Obyvatelia domu tvrdia, že sa to stalo krátko potom, ako do domu udrel blesk. To tieklo strašne, no. Dala som tam lavor, nič ešte mi neostávalo. Po búrke zostala spúšť, zo stien opadala omietka, voda sa dostala dokonca aj do rozvodov, elektrinu preto museli vypnúť. Mnohí zostali radšej doma a snažili sa všetko upratať. Koľko vzniknutý havarijný stav bude stáť, zatiaľ ešte ľudia nevedia odhadnúť. Stále však prší, čo robí majiteľom bytov vrásky na čele. Boja sa, že sa situácia v dome ešte viac horší. Voda dnes tiekla aj po cestách v meste. Niektoré ulice boli prejazdné iba s ťažkosťami. Pracovníci z mestského úradu riešili niekoľko upchatých kanálov, odkiaľ sa voda s blatom dostala na cestu aj do podchodov. Zamestnanci mestského úradu operatívne na vzniknutú situáciu reagovali, priamo v teréne mapovali vzniknutý stav. Následne sme dali vyčistiť uličné spúšte a zabezpečili sme aj odstránenie blata a nánosov bahna.